Nie, nie som. Som sklamaná. Ohryzaš si nechty? Od vzrušenia neviem, čo robím. Američanom sa budú tvoje modely veľmi páčiť. Opakuj po mne. Všetko bude dobré. Bože, ukradli nám auto! Pája, čo urobíme? To nie je možné! Nedá sa nič robiť. Prehliadku zrušíme. Je po všetkom, však. Nevzdávaj sa, Ojku. Možno sa stane zázrak. Keď kvitne láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Doma.